Čau ľudia, to je Derek a vítajte u ďalšieho videa. Dneska sa bude natáčať part 2, jak sa to povie, pneumoservisu. Takže ideme na to, hlavne dajte odber, like a na tlačítko zvonečku, aby vám žiadne video neuniklo. Ideme na to. Idem som si pozrieť auto. Čo sa tu stalo? Zase prečo ide vonku tá para? Čo sa tu deje? Nie! Spadla pružina. A tu čo? Čo tu spadlo? Vonku niečo spadlo z auta. Čo to je? Niečo. Idem im zavolať. To čo oni robili naozaj? A ja mám ešte im dať výplatu. No, Boky, čo ste vy tu porobili? Teraz som prišiel pri auto a vypuchnul koleso a niečo, tam čo si ty opravoval, nejaká veľmi hrubá hruba, či jak sa to povie. Vec. Prišla von. No hej. Ja neviem, čo to je, však príďte tu všetci a pozrite sa, čo to je. Dobre. Prídete tu. Sme tu. Čo sa stalo? Bože, tam vy chcete auto, ale ešte výplatu ste chceli. Čo? Dnes. Pozri, koleso vybuchlo, para vyšla von a pozrite, čo tam, čo ty si opravovala, čo vyšlo von. Vlákol som zase toto. To nič, a čo to sú pracovné to oblečenie. Musím zase ísť. No, ale to jak vybuchlo? Tá koleso, to čo ste opravovali. A ja som neopravoval, ty si opravoval. No, ale toto vyšlo von stadiaľ. Áno. Daj mi veci. No. Tak. Táto tam dáš zaspäť. Musím dobre prikúcať. Pán Boky. Čo je? Vypadne, tak ma volaj. Pán Boky. A nie Boky, pán. No. Dám si gumku na nieho. Pozrite, ľudia. No. Nič ma... Pán Boky. Nič. Nepotrebuješ veci? Nie. Potrebujem čo? Ako to ide? Dobre. Dobre. Derek. Koleso už je dobre? Michal. A ešte čo treba? Hej. Koleso ja opravím. Len ty oprav to, čo si ty urobil. Dobre, pán Derek. Sejkur! Pozrite, toto dám. Zapúci. Čo hovoríte? Nič, pán. Eborne, pán ma volaj. Toto, pozrite ľudia, toto je na petal, keď dáš. Je tu, pán. Čo? Pán tu. Ja viem. Pán, počkajte, nevidím. Zasvieťte mi. Jak? Derek! Áno. Daj mi telefón. Prečo? Nak mi zasvieti, nevidím nič. Daj. Zasvieť ty. Dobre, výborne. Teraz vidím všetko. Pozrite ľudia, tu je zlomené. Hej. Pozor. Tu je zlomené všetko, pozrite. Musím toto upraviť. Ako to ide? Dobre. Hej. Dobre, ale... No. Pán Boky. Čo je? Toto.
Děkujem. No už. Nerob, počkať. Uhni kamera. No. Ide ti dobre, Derek? Nie. Tak. To nejde. Ja som nedobre. Už pan Boh. Pan Derek, Pán Áno. Boky. a toto pampu nemáte? A však to sa robilo niekde diera a tu sa to niekde uľavilo. Aha. Pozrite, čo som našiel od aute. Pozrite. Áno. Pani Bože. Pozrite. Ukažte. Mhm. No. To nedobre upravilo toto auto. Áno. Pan Boky. Nedobre upravili. Áno. To Dizlak, keď prišiel tu robote. Dizlak. Pozrite, noci prišiel tu, povedal mi, že ide popraviť auto. Pozrite, čo robil tu dal. Čo? Pozrite. Noci išiel upravovať auto. Noci. Áno. Pán. Ako sa povie kino? To tie šruby. Áno, ďakujem. Michal. Aj toto, pán. Pán, čo to nepotrebuješ? Nie. No. Ide to dobre, Boky? Áno, výborne. A nie iba dobre, ale výborne. Dobre sú to pomáčky. Derek, musíš dať Michalovi výchovku, nevie nič. Hej. Iba kilo všetko vie. Michal, čo robíš? Hej, ty. Kilo všetko vie. Ako to povie Dizlak? Tak, dobrá. Pán Dobre. Boky. Toto je uspravené. Ďakujem. On vie všetko dať. Bude všetko Toto sa to spravilo veľmi. No. Čo? Toto, More, Derek! Aj to tu pneumatiku je. Nie. Nie, nevidím ani. Pán Boky. Ten spray. Tak. Dobre. No, ja už mám spravené všetko. Áno. A ja už. Dobre. Idem do auta. Bobby, choď. Ide dobre a počúvať ti. Aby... No, choď. Ide dobre. Ešte som ani nešiel. Ohni, Micho. Idem si to... Naštartuj. No, choď. Áno. Výborne. Vypni auto, Boky. Dobre. No, už. Poďte von. Tak, teraz mám porad. No. Tak, pijatok som povedal. Pijatok dostanete výplatu. Majiteľ si má prísť po auto. Volá sa Samo. Hej, to je, znáte ho. Kamarát, nie. Hej. Dobre. Tak. Čo robíš, Kino? Hej. Chodeť. To si deti pri autoservisu si tak chodia. Tak. Dobre, všetko sme urobil, pozrel som sa aj na počítač, pripojil som počítač na auto, notebook a videl som, že ani jedna chyba nie je, takže urobil si všetko dobre. A ty, Dizlak, ako druhý deň v práci, tak je to dobre, skvelé. A ten, Michal nevie. Kino všetko, kino Michal, je hej. výborných pochválnych. Tak, a vy ľudia, dúfam, že vám tohle video páčilo, pokud áno, dajte odber, like a nazrieť zvonečku. Páčilo sa vám tohle video? Áno. Čaute.